GPS. Satelitná navigácia je neoceniteľným pomocníkom pri ukladaní si lovných miest do pamäte navigátora, navigácii k lovnému miestu, meraní rýchlosti a prejdenej vzdialenosti, ale hlavne pri orientácii v hmle a v noci. GPS a navigácia je tak obšírna téma, že je venované samostatné DVD. Nahrávanie. Výkonná elektronika súčasných sonarov Eagle a Lowrance poskytujú unikátne možnosti a ako jediná dokáže nahrať na pamäťovú kartu všetko, čo vidíme na obrazovke. Pamäťová karta je záznamové médium na uchovávanie a prenos dát. Používa sa vo fotoaparátoch, videokamerách, mobilných telefónoch a iných zariadeniach. Táto unikátna možnosť nahrávania nám poskytuje doposiaľ málo predstaviteľné skúmanie detailov nasnímaných sonarom. Lovné miesto môžeme kľudne zanalyzovať a vyhodnotiť doma pri počítači alebo priamo v sonare hneď, alebo si ho uložiť a vrátiť sa k nemu vo voľných chvíľach. Záznamy môžu byť aj niekoľkohodinové. Ideálne je pri nahrávaní využívať aj funkcie GPS navigácie. Vtedy sú ku každému zaznamenanému miestu automaticky priradené súradnice, čo nám umožňuje vytváranie vrstevnicových máp a vlastných máp vodných tokov. Doporučujeme získať teoretické základy prečítaním si návodu na použitie ešte predtým, než sa vydáme na vodu. Zapneme sonar a po zameraní pozície môžeme spustiť nahrávanie. Dbáme na to, aby sme počas celej doby nahrávania mali čo najlepší príjem GPS signálu. Sonary s nahrávaním ukladajú záznamy na MMC SD karty. Minimálna kapacita karty by mala byť 128 MB. Na takúto kartu sa zmestí niekoľkohodinový záznam. Nahrávanie sa spúšťa výberom Štart a ukončuje potvrdením funkcie Stop. Počas celého záznamu máme na displeji sonaru zobrazený čas do zaplnenia karty. Samozrejmosťou je, že si môžeme zvoliť meno a kvalitu záznamu. Pokiaľ sa vám podarilo vytvoriť nahrávku, môžete ju prehrať hneď v sonare alebo plnofarebne doma v počítači. Plnofarebne prehrať je možné aj záznam z čierno-bieleho sonaru. Pomocou farby dokážeme lepšie identifikovať štruktúru dna, skryté ciele, rastliny, prekážky a iné. Prehrávanie. Záznam je možné buď priamo prehrať v sonare, alebo na simulátore v počítači, ktorý je na požiadanie dodávaný bezplatne. Takéto záznamy sa dajú analyzovať a porovnávať aj po rokoch a zároveň ich upravovať pomocou všetkých dostupných funkcií v sonare, ako je citlivosť, zväčšenie, zmenšenie, invertované zobrazenie a iné. Postup prehrávania záznamov v simulátore sonaru na počítači je nasledovný. Ak takýto simulátor máte nainštalovaný, tak vám vytvorilo vo vašom počítači adresár MAPS0. U simulátorov Eagle alebo Lowrance je cesta k tomuto adresáru najčastejšie C, Program Files, Eagle Electronics alebo Lowrance Electronics, Unit Demo, MAPS0. Do tohto adresára MAPS0 skopírujte vašu nahrávku zo sonaru. Po spustení simulátora sa okrem štandardnej nahrávky v ponuke objaví aj vaša nahrávka. Napríklad u simulátora LCX19C sa pomocou stlačenia Pages šípkou vpravo nastavíte na sonar, potom stlačte Exit. Potom stlačte dvakrát menu a šípkou dolu sa posunte na sonar Setup, kde šípkou vpravo vstúpite do ďalšej ponuky. Šípkou sa nastavte na sonar Simulátor a stlačte Enter. Na pozícii sonar Simulátor On tlačítkom Enter zaškrtnite políčko, šípkou sa posuniete na Chart Used a opäť Enterom vstúpite do zoznamu nahrávok. Šípkou vyberiete vami skopírovanú nahrávku a potvrdíte klávesou Enter. Potom ešte stlačíte Exit. Celý záznam sa postupne prehráva. Ak záznam bol nahratý spolu s zapnutým GPS, tak odporúčané je delené zobrazenie mapa plus sonar, a to stlačením Pages sa prepneme do ponuky Map a v tejto ponuke vyberieme zobrazenie Map with Sonar. Vpravo sledujete priebeh sonarovej nahrávky a vľavo je na mape vykreslovaná trasa, kadiaľ sa čln pohyboval pri vytváraní nahrávky.
Ako vidno z popisu sonarových simulátorov, ich využitie je veľmi pestré. Používajú sa na učenie, zábavu a prehrávanie nahrávok. Tieto simulátory predstavujú plnohodnotné sonary. Pokiaľ sa vám podarilo vytvoriť v priebehu rybárskej sezóny nahrávky, viete sa pomocou simulátorov vrátiť na miesta, kde ste lovili, kde ste krmili, kde vám bralo, kde sa vám sumce zdvíhali a prípadne kde ste mali od nich zábery. Toto všetko môžete prehrávať doma na počítači a tým sa vrátiť do neopakovateľných atmosfér lovu so svojimi kamarátmi a známymi. Úplne inú dimenziu predstavuje program Sonar Viewer. V programe je možné nastaviť zväčšenie, citlivosť, odrušenie a iné. Toto všetko môžete sledovať plnofarebne na veľkej obrazovke počítača, záznamy poslať svojim priateľom a známym prostredníctvom internetu, na CD a podobne. Záznamy si naviac uchovávajú všetky namerané dáta, ako napríklad teplotu vody, rýchlosť, polohu. Vytvorením nového záznamu nasledujúci rok môžete presne zistiť zmeny v rybej obsádke, zmenu povrchu dna, napríklad po veľkej vode, prípadne ďalšie neoceniteľné informácie. Využitie nahrávania záznamov je veľmi praktické pri mapovaní viacerých, rôzne zakrmených lovných miest so sledovaním výskytu rýb v časových intervaloch. Pre rybárske zväzy a organizácie, ktoré spravujú a udržiavajú vodné plochy, je užitočné nielen zistenie reliefu a aktuálnej hĺbky dna, ale aj určenie priemernej hĺbky i teploty v tej ktorej lokalite.